No, toto video bude trocha z iného súdku, pretože vám chcem ukázať jeden brutálny recept od môjho dobrého kamaráta, shoutout Toto. A na toto jedlo budeme potrebovať vajíčka, tortillu, syr, šunku a poprípade maslo. Začneme tým, že si do pára rozbiješ 4 vajíčka. Keď to už máš, pridaš tam korenie a sol podľa potreby. A potom rozmiešaš tie vajíčka s tými koreňami a solou. Keď to máš rozmiešané, necháš to tak a hodíš si na panvicu prvú tortillu. Keď už máš tortillu na panvici, potom tam natráš šunku so syrom na prvú vrstvu vlastne surový. Keď už to máš zaliaté syrom aj šunkou, vyleješ tam zmiešané vajíčka. Keď už to tam máš vyliaté, hodíš tam ďalšiu vrstvu šunky a syru. A potom, keď už to máš zakryté aj druhou vrstvou šunky a tortilly či syry, dáš tam tortillu. Po krajoch to tam vylepíš, nech sa to vajíčko aplikuje ako lepidlo, ktoré ti spojí tú tortillu. A keď už to máš spojené, dáš to na minimálny oheň, prikryješ to a čakáš. No a to je viac menej všetko. Teraz čakáš 6-7 minút, aby si to otočil. Teraz si môžeš upratať, dať kliky, chápeš, chilluješ. Jedlo sa ti robí. Teraz po nejakých 5-7 minútach vyberieš celú tortillu a len to otočíš. Po tých 5 minútach už môžeš vypnúť plyn, dať preč kasku, hodiť to na dosku a necháš to vychladnúť nejakých zase 5 minút. Táto tortilla, keď som to počítal v kalorickej kalkulačke, keď tam dáš 3 plátky šunky, 3 plátky syru, 4 vajíčka a tortillu, tak to má dokopy nejakých 1000 kalórií. Také dobré ranné jedlo, ktoré ti pokryje viac menej všetko. Teraz nakrájaš viac menej na trojholníky a jedlo je hotové. Môžeš chalovať.